Tak formál to už duchu Európskej komisie. Myslím si, že tieto meetingy na najvyššom úrovni, high-level meetingy, majú svoj význam v tom, že v národnej, teda v krajine, kde sú, môžu otvoriť väčšiu verejnú diskusiu o tom, akým spôsobom sa používajú štrukturálne fondy. Ja sa veľmi rada, že teda tento meeting je aj na Slovensku, pretože čerpanie štrukturálnych fondov z tej formy je veľmi kritické a naviac informácie o čerpaní sú veľmi zavádzajúce, tak som rada, že sme mali možnosť možno niektoré veci presne pomenovať. Bola to pani premiérka, štátna tajomníčka, splnomocnenec. Ja som to nebrala iba tak, že v tom dobrom svetle, pretože poukázali na mnohé veci, ktoré nefungujú na Slovensku. Ale to, čo by som ja rada počiarkla, je, že dokonca ani alokované financie, ktoré sú určené na riešenie romskej problematiky, o ktorých sa stále rozpráva, že je takmer 200 miliónov eur, sa nezačalo ešte vlastne ani použiť. A napríklad minister pôdohospodárstva, ktorý zverejnil správu, že sa použilo viac ako 530 miliónov eur na infraštruktúru v romských osadách. Tak to sú správy, ktoré sú veľmi zavádzajúce a vlastne podporujú názor občanov ostatných, že Romovia tu žijú na ich úkor a že v podstate tieto finančné prostriedky idú do čiernej diery a nič neriešia, ale je to, že je to na úkor majority a vlastne to vôbec nie je pravda. Vyše 100 000 ľudí ročne sa len v Európe stane obeťou obchodovania s ľuďmi. Ide o tretí najvýnosnejší nelegálny obchod na svete. Možno sa to stalo aj vám, alebo niekomu vo vašom okolí. Volajte 0800 800 818.